Ešte? Zakryješ to, nie Vera, namoci lišku. Namočím nožičku. Dobre, bude kývať na úpali. Vykatý, háď. No, čo si navaria, to si aj zjedia. Ako vždy, áno. Do toho. No, už za chvíľku bude mi sa prázdna. Ešte zo 10. Blíži, no. Mali ste nejesť aspoň 2 dní? No. No. Tak, Robko, vidíte, ani mi sa mala, dievčata, do toho. No. Jo. No ešte, ako to zvládnete. Ale veď ste si dozvol, nejdu dole Gagoru tieto halušky, čak. No, tak to je, že kto si čo navarí, to si aj poje. No, aj málo im je, pridajte im ešte. Vidíte, málo. Vyžička. No. Ak by bolo treba, hej, už sa Bača vyspal v Rusňanskej doline, už nezastierí na hore ku kolíbe, už sa čekal v hrade. Ten doktor s kým strašné smrade znútra civý vychádzal, studený pot ma oblieval. Keď ta zub bolí,
Zubárovi utekaj, všetko nehaj tak, na penáze nekúkaj, zuby sú treba, nahryzený chleba, polášku ber, taká je obyčaj. Len čo sem do kresla sedel, jako scéna, hned sem zbledel, strašné klieště držal drany. A že kde ste zamestnaní, OSP, štátny podnik. Ja som tam iba robotník, na ONV mám však bratra, a to sa už veru ráda. Keď ta zub bolí, do revúc utekaj, všetko nehaj tak, na halušky pobídaj, sice sú treba, nahryzený chleba, flašku ber, taká je obyčaj. A na zdraví. Máš, to si daj ešte múky, lebo sa ti nechytia, jasné. Lebo budeš mať blato z nich. Poď sa hrať! Poďte s nami! Čakajú ma nové hačky. A ideme! Poď sa hrať! Tu je každý kamarát. Poď sa hrať! Tu je každý kamarát. Poď sa hrať! Super! Poď sa hrať! Tu je každý kamarát. Zdravé jedlo po celý deň, aj si trošku pospíkal. Po obede do mňa prídu tatínko aj maminka. Po obede do mňa prídu tatínko aj maminka. A pilky! Cupy, poď sa hrať, tu je každý kamarát. Cupy, poď sa hrať, tu je každý kamarát. Cupy, poď sa hrať, tu je každý kamarát. Cupy, poď sa hrať, tu je každý kamarát.
Ďakujeme veľmi pekne a ešte na čo prerezať. Zoberieš asi iba leša cez krk, potom bruchačkou. Ide vám to dobre, len zle ťaháte. Áno, otočíme. Musíme otočiť. Ale ako bude chutiť do Čapovanova. To je ešte hlavný, guláše sú v ponuke, živánska klobáska, halušky, neváhajte sa aj zobčerstviť a taktiež tú brinzu, žinticu, syr si ešte chodte zakúpiť, lebo už nebude za chvíľočku. A sme asi v závere, už sa trase. Výborne. Peťo, keby si to zhrnul dvoma slovami. Napúšal som sa. Výborne, videli sme viacerý, veľký potlesk. Už aj Žimica ide z toho, poďte. Dorežete ho. Raz ho dorežete. Poď, reč. Koľko je tu chlapov a nepodujalo sa na to? Pozrite sa, ako to dievča ťahá pílu. Zatlieskajte ešte troška, pozbuďte ju. Dobre, Leuška, výborne ideš, lepšie ideš ako starky. Výborne. Joj, no ale toto neviem, či vám doma prejde. Už to máte, 2 ťahy, je to tam. No.
Ešte. Tam už je aj červotoč, pozri sa. Ten už ti pomôže. Dobre, Leuška, dobre, ťahaj. Ale ty si hodný, ty tu máš utiahnuť. Ešte kúšťok. Ešte. Neťahajú, pomaličky. Ľudia to dorešte. Ťahaj. Výborne, veľký potlesk, super. Bolo to vynikajúce. Keď budeš počuť píliš, tak píliš, dobre? Rozhodcovia nachystaní sme, stopky hrajú. Ešte druhý rozhodca mi nedal. Píliš, poď! Hasiči statier, to si idem pozrieť. Jo, kade tade. Cez Smokovec. Dookola. Lobnica. Až do Ploštípanku, podľa mňa. Ale Sochorovci celkom idú. Miťa nejako za to zužuje pod tebou. Dobre, Sochorovci, poďte, zaverte, celkom ste sa rozbehli. Poďte, troška im aj zatlieskajte, ono to není pravda, že tie Tatry rozkradli. No, o to už ide sama. Podľa mňa, keby si sa teraz poškrabal za uchom, tak to pôjde. Žiadne výmeny názorov až potom po kopírení. To si doma preberiete. Ale pán Sochor starší jednou rukou to robí, to je prkačka pre neho. On to nepotrebuje dvoma držať. Prvý nebudú možno z tejto dvojice, ale výborne, veľký potlesk. Hasiči Tatry dopíli.